Moja kariérna cesta sa začala v roku 2016, keď som nastúpila do ešte T-Systems ako part-time. O rok na to som nastúpila na full-time pozíciu ako Junior Application Developer na projekte, ktorý sa zameriaval na monitoring aplikácií a nasledovanie toho vlastne, ako tie aplikácie fungujú. V roku 2022 som zmenila projekt, na ktorom som aktuálne. Som súčasť RIPS Avengers týmu a pracujeme na aplikácii URIPS. Je to po nemecky Risikobewertung System. A tento systém alebo táto aplikácia slúži na to, aby sme pre nemecký Deutsche Telekom vedeli vypočítať riziko pre daného zákazníka. Aktuálne pracujem s Javou, Spring Cloud frameworkom, takisto aj s Kubernetom, Dockerom. Pracujeme na AWS platforme a takisto používame aj Postgre databázu alebo aj Mongo databázu. Môj najväčší pracovný hack je v podstate spísať si každý deň zoznam taskov, ktoré chcem za daný deň splniť. Ženám, ktoré sa ešte stále boja prísť do IT, by som odkázala len to, že nebojte sa, určite to skúste. Počas celej mojej kariéry som sa vždy stretla s podporou, pomocou, čiže nie je to nič, čoho by sa mal človek báť. Proste, ak je to niečo, čo chcete skúsiť, ak chcete v tom pracovať, tak poďte do toho.